rýchlo, hop. Už tu máme pred sobou polku dráhy. Ale neštrieľajte, my sme nevinní! Svetlanka, nechaj to tak! Nič nehovor, lebo všetko skomplikuješ! No, prizdal sa k vražde. Ja hľadám svojho Vinca. A Vinco je kto? Muž, syn alebo vnuk? Toto je môj Vinco! Musím ochrániť seba aj svoju rodinu. Budem oficiálny donášač. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.